dnešnom piatkovom podcaste mám tú česť porozprávať sa s farmaceutom, ktorého každý z nás pozná, do ktorého vkladáme nádej, že sa naše požiadavky, prosby a pripomienky z praxe vyriešia, ale aj ten, kto dostáva najviac otázok, ale aj kritiky z vlastných radov. Moje meno je Petra Hárnámetová a veľmi sa teším, že sa dnes môžem porozprávať s prezidentom Slovenskej lekárnickej komory, pánom doktorom Ondrejom Sukeľom. Piatkový podcast vám prináša značka Som farmaceut a spoločnosť Medart. www.somfarmaceut.sk. Pán doktor Sukeľ absolvoval vysokoškolské štúdium farmácie na Farmaceutickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave, na Slovenskej zdravotníckej univerzite špecializáciu v odbore lekárenstvo a je poskytovateľom lekárenskej starostlivosti vo verejnej lekárni Don Bosco v Humennom. V súčasnosti pôsobí ako prezident Slovenskej lekárnickej komory a vo svojej publikačnej a prednášateľskej činnosti sa venuje problematike regulácie výkonu povolenia farmaceut a poskytovania lekárenskej starostlivosti, tvorby a aplikácie zdravotníckej legislatívy a otázkam profesionálnej etiky. 8. novembra to bolo 10 rokov, čo ste na čele Slovenskej lekárnickej komory. S akými cieľmi ste do mandátu vstupovali a ktoré sú tie, čo sa vám podarili docieliť? No, už je to 10 rokov. V prvom rade som neočakával, že to bude trvať tak dlho. A v princípe ešte 2 roky sú predo mnou. Pri svojom zvolení som povedal, keď som mal taký prvý rozhovor, že čo vlastne očakávam od tejto funkcie, respektíve s akými víziami nastupujem, taký, nazvime to slogan, že slovenský lekárnik nepotrebuje advokáta svojej slabosti, ale katalizátor svojej sily a tým katalizátorom by mala byť Slovenská lekárnická komora. Myslím si, že v tých jednotlivých čiastkových krokoch sa nám podarilo komoru posunúť do tohto režimu, že je tým katalizátorom. Samozrejme, nie každý bude spokojný, ale možno tak zoberiem chronologicky od toho začiatku. Jedným z takých prvoradých cieľov bolo rozlíšiť vnímanie člena a nečlena. Pretože dovtedy to nebolo nejako veľmi rozlíšené. Vlastne všetci mali prístup k všetkým službám úplne rovnakým spôsobom a strácal sa rozdiel medzi členom a nečlenom, lebo vieme, že v roku 2004 bola legislatíva nastavená tak, že členstvo v komore nie je povinné, ale my dnes dosahujeme takmer 90% členskú angažovanosť a teda si myslím, že asi to, čo robíme ako orgány komory, robíme asi svojím spôsobom dobre, pretože inak by aj tí mladí ľudia, noví absolventi nevstupovali. Takže to bol vlastne taký prvý bod, aby členovia cítili, že sú niečo iné ako nečlenovia. Bol to na začiatku boj, pretože aj dodnes zaznievajú také nápady typu, že komora má niekomu evidovať kredity a je povinná oznámovať mu a podobné veci, a zvlášť z radou nečlenov. Ale toto sa podarilo vyčistiť. Ďalej sa nám podarilo etablovať komoru ako, nazvime to takého mienkotvorcu v oblasti publikácií. Vydávame dostatočné množstvo odborných publikácií, ktoré sú recenzované. Jedna z nich je dokonca učebnicou Farmaceutickej fakulty. Vydávame 2 časopisy. Máme funkčný web, sociálne siete, organizujeme veľa vzdelávacích podujatí. Tak si myslím, že v tomto smere sa nám to taktiež nejako podarilo. A druhá vec je tá, že v tomto roku sa nám podarilo natočiť prvý film dokumentárny a verím, že nebude posledný. Takže ten cieľ etablovať Slovenskú lekárnickú komoru ako spoločensky vážny a vážený subjekt si myslím, že sa nám darí naplňať. No a takým ďalším cieľom bolo meniť prostredie, či už legislatívne, vzťahovo. A to sa nám myslím darí tiež, že v legislatíve dosť veľa vecí, ktoré boli našou iniciatívou, respektíve našou zásluhou. A aj v tomto smere si myslím, že sme splnili nejakú spoločenskú objednávku, hoci samozrejme tá spokojnosť s vecami ako marže, taxa, laborum a podobne tu bude, asi bude ešte dlho trvať, kým bude 100%, ale aspoň máme na čom pracovať ďalej. Myslím, že cesta je rozbehnutá, takže je aj na nás, ako sa spojíme a ako sa na tú cestu spoločne vydáme. Ale spomenuli ste film. To je novinka, pretože o publikačnej činnosti vieme, čítame. Myslím si, že všetci publikácie a ich máme doma, ale film je novinkou. Viete nám o ňom prezradiť viac?
Viem, ten film bol vydaný v súvislosti s 20. výročím vstupu Slovenska do Európskej únie a teda aj s 20. výročím transformácie európskeho štúdia. A keď sme sa s dekanom fakulty rozprávali na tú tému, tak vyvstala taká idea, myšlienka oceniť najlepších študentov farmácie, ktorí nastupujú na prax, teda najlepších štvrtákov. Potom tá diskusia išla trošku ďalej, že dostanú nejaké ocenenie, tak bola ďalšia idea, že to ocenenie by malo byť po niekom pomenované. Tak sme začali hľadať nejakú historickú osobnosť, ktorá by nejakým významným spôsobom prepájala to štúdium s praxou. A našli sme osobnosť docentky Jarmily Zemanovej Šimaliakovej, ktorá mala nie len ten odborný, ale aj ľudský príbeh veľmi zaujímavý. No a z toho vznikol vlastne taký polohraný dokumentárny film, kde osobu docentky Šimaliakovej stvárňuje pani Emilia Vašáriová. A ten film je veľmi dobrý, je veľmi pekný, bol už prezentovaný na viacerých podujatiach a ešte v tomto roku aj v budúcom prezentovaný bude, teda ja chcem aj kolegov pozbudiť, že keď sa dozvedia, že na nejakej akcii bude tento film, tak aby sa prišli pozrieť, je to veľmi dobré. Ak môžem, tak rada by som kolegov aj ja povzbudila, ja som mala tú možnosť vidieť tento film pri príležitosti oslav Svetového dňa farmaceutov na farmaceutickej fakulte v Bratislave. Je naozaj krásny, je dojemný a je to, myslím si, že dielo hodné videnia, ale aj určite nejakého ocenenia, pretože mňa oslovil, dojal a som z neho nadšená. Aj slza sa tam dá vypustiť. Áno, to môžem potvrdiť. Áno. Keďže vás my farmaceuti máme za svojho zástupcu, ochrancu našich práv a hovorcu na tých správnych miestach, väčšina požiadaviek, ale aj kritiky dostávate práve vy. Viem si ale predstaviť, že to naše hájenie nie je vôbec jednoduché. Akým aktivitám sa v rámci vašej funkcii denne venujete a ktoré sú tie, ktoré vám aj robia radosť? Teraz som si robil, keďže budúci týždeň máme snem, tak som si pripravoval správu o činnosti a okrem iného som tam robil takú rekapituláciu všetkých aktivít, kde som bol, kde som cestoval a podobne. A je toho dosť a najviac je tých takých, nazvime to, kontaktných aktivít, teda stretnutí s rozličnými, či už zástupcami iných organizácií, zdravotných poisťovní, ministerstva, parlamentu a tak ďalej. Potom sú tieto účasť na vzdelávacích podujatiach, toto takisto zaberá dostatok času, nie len účasť samotná, ale aj príprava nejakých tém, prezentácií. A najviac by som povedal, mi zabera času tá legislatívna činnosť, pretože vlastne tu sa snažíme nie len reaktívne, teda reagovať, ale tak proaktívne. A tá spolupráca s ministerstvom je nastavená veľmi fajn, že vstupujeme už od začiatku do toho legislatívneho procesu. Napríklad teraz sa dosť dlho rieši už novela vyhláška o správnej lekárenskej praxi. Máme nejaké nápady nové, ktoré súvisia so zákonom o liekoch. V Lani sa dosť veľa vecí do zákona o liekoch dostalo práve, ktoré boli z našej iniciatívy a ktoré bolo treba pretaviť do toho paragrafového znenia a komunikovať následne, či už s ministerstvom alebo s zástupcami poslancov Národnej rady. Takže asi toto je činnosť, ktorá zabera najviac času a asi aj spôsobuje radosť, pretože keď vidíte, že váš nápad sa pretavuje do nejakého diela, tak ono to trvá strašne dlho a občas zažívam, keď príde kolega s nejakým nápadom a ja mu poviem, že áno, rieši sa to, je to v riešení a on mi o 2 týždne zavolá, že kedy to bude. No tak keď si poviem, že dnes by sme sa dohodli na nejakom legislatívnom nápade a zajtra ho začali riešiť, tak najskôr o rok bude účinný ten legislatívny nápad, ten proces trvá veľmi dlho. Takže toto je vlastne ten výsledok tej práce, je taký radostný. A potom mám rád aj komunikáciu s kolegami na vzdelávacích podujatiach alebo na iných podujatiach, takú tú menej formálnu. Takže asi tieto 2 body by som povedal. Ďakujem pekne za tú legislatívnu činnosť. Ja vás úprimne obdivujem, pretože ja ako farmaceut, toto je pre mňa naozaj vec, ktorú som veľmi rada, že máme nejakým spôsobom nakoniec od vás vysvetlenú, zjednodušenú a vieme ju hneď rovno pretaviť do praxe, takže za to myslím si, že môžem povedať nielen za seba, ale aj za kolegov, za to sme vám určite vďační. Nemusíte, treba sa to naučiť hlavne. To som možno tak trošku sarkasticky povedal, ale my si to neuvedomujeme častokrát, ale tie veci
veci nás veľmi ovplyvňujú a to badať teraz v poslednej dobe, keď či už zdravotné poisťovne alebo štátny ústav začínajú tak trošku sa správať menej štandardne, ako sme boli zvyknutí. A niekedy je teda, chvála Bohu, pomerne často oni samotní nedodržiavajú tie veci, ktoré majú dané a ktoré majú procesne dodržiavať. A vtedy je na mieste, aby ten farmaceut bol podkutý. Napríklad aj pri inšpekcii štátneho ústavu pre kontrolu liečiv mnohé ich zápisy, s ktorými prichádzame do kontaktu, nemajú absolútne žiadnu oporu v legislatíve a treba vedieť hájiť svoje práva. My si musíme uvedomiť to, že nie je našou povinnosťou dokazovať niekomu, že sme niečo neporušili. Naopak, ten správny orgán, keď chce niekoho kontrolovať, on má mať nástroje na to, aby dokázal, že k nejakému porušeniu došlo. A my sme sa nejako prepli vo vzťahu k týmto inštitúciám do takého režimu, že uzná mi poisťovňa recept, no ona nemá čo uznávať, neuznávať, na to sú pravidlá. Že Šúkl odo mňa chcel to a to, čo mám urobiť? No nič, on to nemôže chcieť. A podobné. Treba sa niekedy učiť od tých ľudí, ktorí explicitne zákon neporušujú. A teraz nehovorím, že sa od nich treba učiť po tom porušovaniu zákona, ale treba sa učiť vedomiu svojich práv, pretože primárne my môžeme robiť to, čo nám zákon ukladá, ten zákon o lieku, respektíve vyhláška o správnej lekárskej praxi. A ak niekto nadobudne dojem, že to porušujeme, je povinnosťou toho orgánu to dokázať. Napríklad poisťovňa, a ja stále sa budem diviť tomu, že prečo my si myslíme, že poisťovňa má kompetenciu povedať, že tento recept je neplatný. Ona tú kompetenciu nemá, 20 rokov sa tu vytvoril nejaký model, v ktorom žijeme, a naučili sme sa neoponovať. A to ma tak trošku aj zamrzalo, keď som bol na Všeobecnej zdravotnej poisťovni, ale nám tu nikto nedáva námietky, nám tu nikto neoponuje. A myslím si, že keby im tam prišlo tak 100-200 námietok mesačne, tak už by sa aj oni zamysleli nad svojou činnosťou. Áno, na viacerých fórach nás vyzývate k tomu, aby sme si stáli za svojimi pravdami a aby sme hlavne o nich aj vedeli, takže určite je to na mieste a asi sa môžeme na čo tešiť, keď vyjde nová novela, aby sme si doštudovali, teda čo by sme mali vedieť. Čo sa týka vzdelávacích podujatí, v poslednom roku sme sa stretávali na vzdelávacích podujatiach, ktoré sa venovali implementácii štandardných postupov vo verejných lekárniach schválených Ministerstvom zdravotníctva. Ja vás vnímam ako zástancom zvyšovania kompetencií lekárnikov. Prečo by k nemu malo dochádzať a ktoré sú tie, ktorým by sme sa my farmaceuti mali venovať? Ja si dovolím možno trošku poopraviť, že nie som zástancom zvyšovania kompetencií farmaceutov, ale zástancom využívania tých kompetencií, ktoré farmaceuti majú, pretože my ich nevyužívame. My tie kompetencie máme dané svojou kvalifikáciou, dokonca aj v zákone je napísané, čo všetko môžeme a máme robiť. Akurát sme ako spoločnosť ustrnuli kdesi v 87. roku, kedy tá dispenzačná činnosť spočívala skutočne v samotnom procese výdaja lieku bez nejakých dodatočných klinických informácií, respektíve nejakých iných takých kognitívnych vstupov farmaceuta do tejto činnosti. Ja napríklad nemám rád, keď sa hovorí, že farmácia nie je v úvodzovkách len o vydávaní liekov, teda o výdaji liekov, ale že farmaceut robí aj niečo viac. Ja si myslím, že v kontexte výdaja liekov by sme nemali používať pojem len, lebo ten samotný výdaj v sebe zahŕňa všetky tie činnosti, ktoré farmaceut robiť má. A vyspelý svet to už dávnejšie pochopil. Už od 90. rokov prebiehajú zmeny, ktoré vedí nielen k tomu, že sa v lekárniach očkuje alebo že sa merajú a zistujú nejaké parametre, ale my dnes máme krajiny, kde má farmaceut kompetenciu predpisovať lieky, kde sa farmaceutom zverili diagnózy, ktoré u nás v zásade na 90% rieši všeobecný lekár. A tie bežné v úvodzovkách ochorenia sú už niečo, čo riešia farmaceuti. V Británii majú projekt Pharmacy First, kde skutočne tých pacientov, ktorí chodia s normálnymi bežnými ochoreniami, navštívi lekára, nie všeobecného lekára alebo špecialistu. Takže chceme poukazovať na to, že toto je cesta, ktorá môže viesť
k tomu, aby sme konečne začali využívať odborníkov, do ktorých investujeme obrovské množstvo peňazí, pretože štúdium farmácie túto spoločnosť niečo stojí. My tých ľudí necháme vyštudovať, my tým ľuďom zveríme množstvo informácií a potom si to nepýtame späť. Mne to príde také pomerne zvláštne, ako keby sme teraz zobrali napríklad učiteľov a povedali im, že tak OK, vy nebudete učiť napríklad na gymnáziu alebo na základnej škole, vy sa budete venovať iba tomu, že budete dozerať na tie deti a učiť ich budú nejaké učebnice alebo internet alebo niekto iný, kto s tým nemá nič spoločné. Takže naučiť aj tú spoločnosť, aj regulátora tomu, že farmaceut je tu na to, aby vo vzťahu k liekom, vo vzťahu k liečbe, vo vzťahu k farmakoterapii a hlavne vo vzťahu k pacientovi si držal tú úlohu, ktorú si držať má. A nie je to len výdaj lieku, je to výdaj lieku spojený so starostlivosťou o pacienta. Starostlivosť o pacienta v zmysle implementácie tých štandardných postupov, ktoré sú venované či už prevencii kardiovaskulárnych ochorení alebo prevencii diabetu, obezity, preobezity, pečeňových ochorení alebo takej veľmi sezónnej záležitosti prevencii, ale aj samoliečbe horných dýchacích ciest sa môže stretnúť s nevolou lekárskej obce, ktorí v niektorých rozhovoroch spomenú, že teda im chceme zobrať kompetencie alebo im chceme konkurovať, čo si myslím, že nie je pravda. Práve chceme byť partnermi. Ako to vy vnímate? Aké máte skúsenosti s touto otázkou? Teraz cestou som mal zapnuté nejaké podcasty a takéto veci a okrem iného tam nejaká imunologička, neviem aká, má taký podcast, kde hovorila, že prichádza jeseň, na čo by mal myslieť povedzme človek, ktorý má alergiu alebo ktorý má nejakú astmu alebo niečo také a je potrebné užívať aj nejaké doplnky a poradte sa so svojím lekárom. Teraz sa máme my postaviť na zadné, že no moment, neradte sa s lekárom, lebo to je naša kompetencia a osobne si myslím, že ten model, ktorému sa ešte bohužiaľ aj dnes učia na lekárskych fakultách a viem, akým štýlom sa tam buduje falošné sebavedomie niektorých budúcich absolventov, ten model už je dávno opustený, ten taký paternalistický, že na začiatku je lekár, sestra, potom dlho nič a potom všetci sú pod nimi a dnes je nevyhnutné vnímať to, že tie zdravotnícke profesie sú si v zásade nežerovné, pretože existuje istá subsidiarita v niektorých činnostiach a tá starostlivosť musí byť multidisciplinárna a lekárska verejnosť skôr či neskôr bude musieť dospieť v tom pravom slova zmysle aj vo vzťahu nielen k iným profesiám, ale aj vo vzťahu navzájom, pretože aj medzi nimi sú nemocniční versus ambulantní špecialisti versus všeobecní a chce to istú dávku takého normálneho profesijného sebavedomia, pretože ja niektoré sebavedomia niektorých lekárov nepovažujem za kryté vedomosťami ani odbornosťou. A takisto je to vo všetkých profesiách, ale dovolím si povedať, že mnoho postupov, ktoré dnes produkujú mnohí lekári, je nie že na hranici, ale za hranicou evidence-based. A pokiaľ má niekto problém s tým, že ho niekto na to upozorní, tak to nie je dobrý zdravotnícky pracovník, pretože vo svete sú napríklad aj vytvorené mechanizmy na sebaudania. Že sú oddelenia, hlavne v severských krajinách, v Spojených štátoch, kde aj ten lekár, keď urobí chybu, nehanbí sa priznať, pretože vlastne na základe tej chyby je vytvorený nejaký postup, ktorý vedie k tomu, že sa do budúcna týmto chybám zamedzi. A u nás sme si nejako zvykli, že aj keď tomu pacientovi poviete rídzu pravdu v lekárni, ale lekár mi povedal niečo iné. No bohužiaľ povedal vám blbosť častokrát. To si treba niekedy povedať. A si myslím, že aj toho by sme sa nemali báť, že nemať nejaké také prehnané sebavedomie, že ja som farmaceut, kto je viac, ale vedieť povedať, že táto vec je takto. A to, že máme falošnú predstavu o tom, že lekár rozhoduje o všetkom, to nie je správne a aj vývoj vo svete hovorí niečo úplne iné. Zoberme si taký banálny príklad, ako je generická substitúcia, ktorú tu máme, respektíve generická preskripcia, my tu máme už 15 rokov. Už v 90. rokoch sme mali vo vyhláškach také prvé ustanovenia o vôzovkách zámene liekov a lekár povie, že toto účinkuje úplne inak, že predpisujem vám iný liek. On vie, že nemá pravdu,
A prečo by sme sa my ako farmaceuti mali báť povedať, že on nemá pravdu. Mne sa nemôže stať, že mi príde pacient, ktorý užíva omeprazol firmy X, ktorý jednoducho mu nezlepšuje ten zdravotný stav, príde o mesiac za lekárom, on mu napíše omeprazol firmy Y a tak toho trápi pol roka. A budeme sa všetci tváriť, že je to v poriadku. No nie je to v poriadku. A ja sa len trošku čudujem zdravotným poisťovňam, že oni tie dáta majú ako na podnose a mohli by sa im venovať takou dátovou analytikou a dávať feedback, a či už lekárom, ale aj farmaceutom k tomu, akým spôsobom sa staráme o našich pacientov. Áno, vidíme to v našej praxi, venujeme sa aj u nás v lekárni posúdeniu liečby pacienta práve tým interakciám a napríklad naposledy sa nám stalo, že dáma mala predpísané aj 3 typy furosemidu, takže čudovala sa, prečo každý týždeň k nej ide sanitka. Takže áno, je to bežná prax. Zoberme si pediatrii napríklad, že tým niekto vysvetlí logiku, že dieťa odchádza od pediatra s 2 antihistaminikami a ešte jedným dekongestívom. Na čo? Že prečo má kombinovať antihistaminika a k tomu také tie čarodejné postupy, toto ráno, toto na obed, toto večer a podobne, čo nemá absolútne oporu v ničom. 100 mg kortikoidov, ktoré dávame novorodencom, rektálne. Pseudoefedrín, ktorý intoxikujeme už malé deti de facto od narodenia v sirupovej forme. Silné antibiotika, ktorým kvapkáme do uší, do nosa úplne zbytočne. Toto je dnešná pediatria. A toto si treba povedať a treba si to povedať otvorene. A ja si myslím, že lekár, ktorý je erudovaný, je zdatný, sa nemôže uraziť, respektíve nemôže tvrdiť, že mu niekto berie jeho kompetenciu, lebo takýmto spôsobom liečiť nie je jeho kompetencia. V tomto by nám určite pomohla náhľad do liekovej karty pacienta. Vidíte to reálne v dohľadnom čase, že by sme to napríklad videli už aj my v lekárniach? My ho máme. My ho tu máme a ja osobne som bol na rokovaní na pripomienkovom konaní k novele zákona o e-zdraví, kedy sme ako lekárnická komora dávali práve pripomienku k viditeľnosti pacientského sumára a bola tam nejaká debata o tom a zatelefonovali vtedejšiemu riaditeľovi NCZI, že či je možné toto dať. A ten riaditeľ sa opýtal, že kto to chce. Že lekárnická komora. Keď to chcú oni, tak OK. A tu sú vlastne to sú tie veci, ktoré nevidieť. To budovanie pozitívnych aj osobných vzťahov, ktoré vedie aj k takýmto čiastkovým úspechom. My máme v legislatíve od roku 2017 viditeľnosť pacientského sumára. Teraz sa, myslím, začali riešiť tie veci súvisiace s jeho implementáciou do informačných systémov. Tak to je výborné. Ďakujeme. Chcela som sa ešte spýtať k téme očkovania, ktoré ste spomenuli. Venujete sa tomu aj s ďalším kolektívom už možno 2-3 roky, ak dobre viem. Chcela som sa už 4. V akej je to teraz fáze? No teraz je to v takej fáze, že ak by som chcel byť veľmi konšpiračný a konšpiratívny, tak poviem, že ako keby sa to niekto cieľene snažil brzdiť lebo pokiaľ by to tak bolo, tak by to nevyzeralo inak. Zákon bol schválený v júni 2023. Je koniec roka 2024 a my stále čakáme na minimálny štandard, štandard už bol schválený len asi pred pol rokom, len stále nie je opublikovaný. Nie je novela nariadenia vlády 296, ktoré vlastne musí povedať, že farmaceut môže očkovať a za akých podmienok. A vyhláška o správnej lekárskej praxi, tá už je, chvála Bohu, vo finálnej podobe, mala by ísť najbližších dňoch do MPK. Ale zvlášť, čo sa týka tých kvalifikačných záležitostí a toho minimálneho štandardu a možnosti fakulty akreditovať ten certifikačný program, mám taký pocit, že je to nejakým spôsobom opomínané. Tak verím, že pre tých, ktorí majú ambíciu alebo afinitu aj takémuto niečomu sa venovať, že to čoskoro už príde. No my si musíme povedať, my sme čakali, že v roku 2024 sa už budú certifikovať prví ľudia, 25 sa bude očkovať, lebo certifikovať sa dá iba v jeseni, lebo tí ľudia musia vykonať praktický úkon. Oni nevedia očkovať proti chrípke v čase, keď sa proti chrípke neočkuje. Takže my keď v budúcom roku certifikujeme možno 20 farmaceutov, tak k reálnej penetrácii očkovania do lekární sa obávam, že to bude okolo roku 2030-35 a to už máme krajiny, kde sa
kde očkujú deti, povinné očkovania v lekárniach. Takže my stále vlastne sa snažíme to koleso dejín nejako zvrátiť v mene nejakých takých divných ideálov, ale myslím si, že už by sme sa mohli tak trošičku z toho nášho mikrosveta pozrieť do sveta, ako sa ten zvyšok zemegule otáča, aby sme my neostali na jednom mieste. V oktobrových lekárnických listoch sme sa dozvedeli, že už je spustená nová verzia aplikácie interakcia liekov. Poviete nám o nej viac? V princípe ten projekt tu máme od roku 2017 a máme z neho už aj opublikované zaujímavé výsledky. A práve to bolo niečo, čo sme chceli tak poukázať na to, že ten farmaceut je skutočne na to, aby sa zaoberal farmakoterapiou vo všetkých jej aspektoch a vo všetkých jej otázkach. A liekové interakcie sú fenomén, ktorému sa venuje čoraz vyššia pozornosť. Aj v literatúre, aj napríklad v klinickom skúšaní, aj v takomto vnímaní pacientov ako takých. A je to téma, ktorá je zanedbávaná a lekári ju zanedbávajú, ale oni sami priznávajú, že nemajú tie vedomosti o tom. Teraz netvrdím, že my farmaceuti ich máme úplne dôsledne, pretože ani počas pregraduálneho, ani postgraduálneho štúdia sme sa tomu nejako zásadne nevenovali, ale máme tú výhodu, že sme sa oveľa viac venovali otázkam napríklad farmakokinetiky, že sme sa oveľa viac venovali otázkam takej tej molekulárnej farmakológii na tej takej až úplne receptorovej úrovni, nie len na tej klinickej úrovni, ako ju všeobecne vnímajú lekári. To znamená, že tie dodatočné informácie, ktoré dostávame, vieme relatívne rýchlo, efektívne vyhodnocovať. A na to slúžia tie databázy, nie na to, aby poskytovali nejaký rýchly návod na život, ale aby poskytli informácie, z ktorých ten odborník má vedieť poskladať ten výsledok v kontexte konkrétneho pacienta. Preto aj tá aplikácia, ku ktorej majú prístup všetci pacienti, tomu pacientovi nepovie, že tento liek ti interaguje s týmto, aby si on to neinterpretoval nejako nevhodne, ale identifikuje mu mieru nejakého rizika spojenú s tým, že sa následne môže dohodnúť s konkrétnym farmaceutom na konzultácii rozsahu tohto rizika a klinickej závažnosti. Pretože lieková interakcia bola kedysi definovaná ako ovplyvnenie účinku jedného lieku iným liekom a postupne sme sa od tejto definície upúšťa a používa sa definícia, že klinicky významné ovplyvnenie, pretože to, že lieky sa navzájom ovplyvnia, môže byť častokrát pozitívne a častokrát sa to užíva, ale klinicky významná zmena účinku. Toto je podstatné, aby došlo k zmene účinku a aby to ten pacient v úvodzovkách pocítil a teda riešenie tej liekovej interakcie by spočívalo v tom, že my nejakými opatreniami tejto zmene účinku zabránime. Alebo naň upozorníme. Alebo upozorníme aspoň. My sa o to s našou troškou v lekárni snažíme. Verím, že práve táto aplikácia pomôže veľa pacientom v ich ťažkostiach. A tu by som chcel možno tak povzbudiť kolegov, aby informovali ľudí o tomto, že to existuje, aby boli proaktívni, pretože my ako lekárska komora my prinášame nástroje. My teraz je to nástroj a používajte ho. Nie je to lacný nástroj vlastne. Je to z našich členských príspevkov zakúpený prístup do jedinej databázy, ktorá má registráciu ako zdravotnícka pomôcka. Takže vlastne spĺňa to všetky kritériá, ktoré to spĺňať má. Ďakujem veľmi pekne. Pán prezident, ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor, poslucháčom za pozornosť a ja sa na vás teším v ďalšom vydaní piatkových podcastov. Piatkový podcast vám prináša značka Som farmaceut a spoločnosť Medart. www.somfarmaceut.sk